Postaviť ležiaceho pacienta na nohy, to sa dá naozaj len nekonečným cvičením. A vďaka Adeli, vďaka tomu neuveriteľnému cvičeniu, tu intenzívne má tie svaly. Nikto podľa mňa z diaľky, keď ju vidí, netipuje, že toto je dieťa, ktoré malo byť ležiakom. Mám 15-ročnú dcéru Alicku, ktorá má detskú mozgovú obrnu. Pôvodné prognózy boli, že sama sa ani neposadí, nenaje, nepôjde sama na toaletu. Proste diagnóza je taká, že je to leukoencefalopatia a mielinizácia bielej hmoty. Je to uzavreté ako detská mozgová obrna, hypotonický syndrom, čo znamená, že jej svalstvo by sa same nevyvíjalo, bola by ležiacim pacientom. Keď má človek zdravé deti, tak ani netuší, že existuje svet handicapovaných. To proste zo dňa na deň sme sa presunuli do sveta, kde nám všetci hovorili, sem nepatríte, vy patríte niekde inde, nikto netušil, kam patríme. Niekto povie, že máš to ťažké. My to nemáme ťažké, my to máme iné. Ja to mám proste úplne iné, ako keď som mala zdravé deti, že sme v tom systéme stále niekam patrili, stále nás niekam posúvali úplne automaticky. Keď má človek handicapované dieťa, tak zrazu zistí, že on musí hľadať miesto, kde to dieťa patrí. Čo má robiť? Našťastie bol internet, kde som si našla prvé informácie o tom, aké sú vôbec možnosti rehabilitácie. Tak sme sa vlastne dostali aj do Adely. Lekári veľmi málo vedia o rehabilitačných zariadeniach. Každý si myslí, že chodíme do kúpeľov. Nie, nechodíme do kúpeľov. To je niečo úplne iné rehabilitácie. To nie je žiadne oddychovanie. To je proste intenzívne cvičenie 2 hodiny denne v obleku so závažím. Budovanie svalov, zdravého držania tela, pohyblivosti rúk, nôh, vlastne celého toho nácviku, chôdze, čo zdravé dieťa automaticky spraví, kým sa Alicka naučila čupnúť, prešli 3 roky, kým sa naučila dvihnúť ruky a spraviť lietadielko, čo každé zdravé dieťa spraví hneď, prešli 2 roky. To proste bolo nekonečno nácvikov, kým sa nám to podarilo. Najskôr som nechápala, kde zoberiem to obrovské množstvo peňazí na tú liečbu. Keď mi vysvetlili, že existujú 2%, ktoré môžem použiť a začala som to používať, tak vlastne chodíme sem 10 rokov. Sme tu 24. krát a budeme chodiť, koľko sa nám podarí zbierať tie 2% ďalej, pretože pre nás je to obrovská pomoc. A vlastne jediná možnosť posunú vpred. Každému radím, spravte si fotografie, každý už má teraz mobil, môžete si nafotiť to dieťa, čo tu vlastne robí. Keď to rozpošlete všetkým známym, na mailové adresy, Facebook, na facebookovú stránku, proste vždy sa nájdú ľudia, ktorí vám pomôžu. Ale pokiaľ tí ľudia o nás nevedia, tak nám nepomôžu. Oni chcú pomáhať, naozaj chcú pomáhať veľa ľudí, s tým som sa už stretla, ale musia vedieť, komu pomôcť, ako sa to využije, či to má nejaký úspech u toho dieťaťa, aj u dospelého. A keď to vidia, tak vždy sa nájdu darcovia. Dokáže teraz, už by som povedala, že aj pobehnúť. Dokáže chodiť po schodoch. Stále nedokáže prekonávať bariéry, takže stále máme prečo cvičiť. Je v puberte, rastie, svaly sa nám oslabujú, takže cvičiť musíme. Každý deň ide s neuveriteľnou chuťou, napriek tej obrovskej svalovici, ktorú má druhý týždeň, do toho. Naša neurologička vždy povie, že to je zázrak, že sme sa dostali tam, kam sme sa dostali. Takže 2% sú stále pre nás jedinou šancou, ako sem chodiť na tieto rehabilitačné pobyty. A zbierame naozaj každý rok, poctivo, od januára až do konca júna, ako sa môžu podávať daňové priznania. Oslovujeme všetkých cez internet, cez Facebook, vypisujeme známym, fotky posielam všetkým známym. Vždy sa proste nájde niekto, kto nám tie 2% dá.